možno nehľadáš smer. Ahoj priatelia. Keď ti len niekto povie, že sa vyhrážaš a ty vieš, že si povedala len pravdu, povedal len pravdu, zastav sa. A to nie je vyhrážanie. To je len hranica. A veľa ľudí dnes prekrúca realitu tak, aby nemuseli pozrieť na seba. A ty v tom momente začneš pochybovať. Možno som to prehnala. Možno som ja tá zlá. Nie. Ty si len prvýkrát neustúpil.